Ďakujem pekne, že ste prišli. Vonku je tak krásne teplo a tu tá klíma fúka na vás. Poďme preč. Či nie? Vy ste zistili, kedy bola jar? Lebo ja som dosť pozorný, ale ja som nezaregistroval jar. Lebo bola zima, minus 12, aspoň tam, kde bývam ja. A potom som prišiel sem ku vám a je plus 26 alebo 7. On zabudol na to, že sú aj prechody, nielen návaly, ale aj prechody. A nielen užien, ale aj počasí. Nebola jar, že? To len tak na úvod. Mám tu, naozaj tu mám poznámky, napríklad také, že to sa nehodí zdraviť nitru. Neviem, čo som tu myslel včera v noci. Možno si spomeniem. A ja už viem. Predtým, keď som ešte bol mladý a šťastný a občas som mal čas ísť na nejaký koncert alebo pozrieť si ho na videu toho času ešte alebo na DVDčku, tak naozaj som si vždy myslel, že ten, čo stojí na pódiu, tá skupina hudobná alebo ten spevák, trošku lichotí alebo líže spodné partie obecenstva tým, že mám vás najradšej, zdravím Nitru, zdravím Košice, Slovákov, všetkých zdravím. Ja som si myslel, že on tak lichotí tým ľuďom. Ale odkedy 23. júna vo štvrtok o 5. hodine 2016 som sa prvýkrát takto postavil pred ľudí a prezentoval som tú knihu. Nie Vinetua, tú slnečnicu. Tak mi prišlo, že oni to naozaj prežívajú. A oni vás naozaj majú radi, keď tam sedíte a počúvate ich. A aj ja vás mám naozaj rád. A nelichotím vám a nelížem tie spodné partie, ale je fakt potešenie byť takto s vami napriek tomu, že by ste radšej chceli byť vonku. A z toho pódia naozaj idú ku vám city a od vás ku mne. Niektorí takí tí smelší mi to prejavíte aj v SMS-kách. A opakovane na každej prednáške zo srdca ďakujem, lebo ak vy cítite niečo z našej strany na tých prednáškach, tak naozaj to cítim aj ja z vašej strany. A je to krásne. Takže tu som napísal, že to sa nehodí zdraviť Nitru a Slovákov a prejaviť city. A je tu napísané doslova, že lízať spodnú časť tela poslucháčom. Len vrátim sa k tej knihe, ktorú nepropagujem, len budem z nej citovať. A v tej knihe hovorím, ak niečo má zmysel v tomto živote, tak sú to city. A ak niečo má ešte zmysel okrem tých citov, keď už ich niekto má, tak je to, že ich aj prejavíte, tie city. A v tej knihe píšem, že keď ich neprejavíte, možno nikdy v živote nezažijete bolesť, sklamanie, zatrpnutosť, odmietnutie, ani frustráciu, ani žiadne takéto podobné pocity. Ale ostanete úplne plochí a nebudete sa vedieť ani tešiť poriadne z ničoho už na tomto svete. Možno ani na inom svete nie. Čiže tie amplitúdy, ktoré robia toto, na EKG a na mozgovej EEG, keď niekto opustí telo, že pí a už to je také rovné, my by sme nemali existovať na tejto planéte a chystať sa na to, kedy konečne začneme žiť. My by sme mali žiť tu a teraz a nehanbiť sa a nemať obavy prejaviť tie city. A tie city vo mne prebudil, no mám denne ich a prebudza ich vo mne každý pacient, ktorého stretnem, ale konkrétne tento pondelok, ktorý je za nami, dnes je sobota, v pondelok som bol na takom koncerte, kde hrali dvaja pacienti moji, jeden na bicích a jeden na gitare, a tých dvoch chlapcov som ja nikdy v živote nestretol v civile. Tak, normálne v úvodzovkách. A začali hrať,
netvrdím, že to bolo všetko pozitívne, lebo tam je taký hluk, že mi to ničilo to, o čom dnes budem hovoriť, čiže čakry. Toto vo vás. V živote som nechodil na diskotékach, ale takéto tam asi je, že rozbibluje to vo vás. Ale pozeral som na tých chlapcov a som si povedal, to, čo odovzdávaj ľuďom, bolo tam nejakých 680 alebo viac ešte ľudí, to je krásne, to je úžasné, tí ľudia mali city. A to obecenstvo žilo aj tým spevom, aj tou hrou. A ja som sa tak trošku zahambil, že v tej knihe propagujem, že Presley a Eric Clapton a Mark Knopfler a tak aj Ríša mám rád a počúval som ho, keď som bol ešte mladý a šťastný. Ale prečo nepropagujú tých dvoch? Bubeník hrá lepšie ako bubeník Erika Claptona. Fakt. A nesúdim, vidím to a vnímam to. Ten gitarista mal taký koberček pod sebou, presne tej istej farby, taký istý starý, ošuchaný, ako Eric Clapton má koberec. Takže keď sme sa stretli potom v zákulisí po koncerte, tak to bolo také vzájomné potešenie, že aha, vidím vás mimo ordinácie, wow. Že nie stále v ordinácii, ale prečo vám to hovorím? Lebo odovzdali ľuďom tým svojim povolaním a poslaním a tým, že počúvali ten svoj vnútorný hlas a nešli montovať batérie do kúpeľne, ale chytili ten svoj nástroj, myslím hudobný, a išli robiť to, čo v nich je, tým oni prejavujú svoje city. Lebo nehrali mechanicky. Nehrali tak, že no, tak sme už tu a zapletili to zahráme, nie? Nie tak. Videl som im aury. Nielen tým dvom, celej kapele. Mali krásne aury. Svetlé, svetlo ružové, svetlo oranžové. Vžili sa do toho a dali tie svoje city do tých nástrojov. A to vibrovalo v celej tej miestnosti. A ja som im bol naozaj veľmi, veľmi vďačný. A v tejto chvíli hovorím o každom z vás. To sa netýka len hudby. Čokoľvek robíte, úplne čokoľvek. Či poslanie svoje, či prácu svoju, alebo len nejaké hobby, teraz v záhrade, keď už je jar za nami behom 5 hodín, miesto 6 týždňov. Čokoľvek robíte, dajte tam city aj vy. Ale nie také, že nahnevané, že zase tu musím okopávať a v kliešte ma chytia. Dajte tam také city, ktoré tí hudobníci dávajú, keď hrajú na tie svoje nástroje. A keď ich tam dáte, tak pozorujte, že aj tie rastliny, aj tie stromy, aj tie bylinky, alebo čokoľvek budete robiť, ale aj tí ľudia, aj tí najzatrknutejší, najfrustrovanejší administratívni pracovníci, keď sa na nich usmiete a vyšlete im, že aj ja ťa mám rád, ale nie tak, len tak, oni sa na vás usmejú naspäť. Včera sme, nechodím do civilizácie, ale a viem, že vás učím, že nemusíme nič, ale včera som musel stáť po fronte na pošte pre jednu zásielku. A taká tam stála fronta, piatok v poobede, každý bol strašne nervózny, ale fakt, to bol, červené aury mali také agresívno-červené, aj predo mnou, aj za mnou. A stalo sa ako za sociku, keď doniesú raz za rok banány, alebo mandarinky pred Mikulášom a arašidy. Tak tam stáli až na ulici, a ja tak tichučko medzi nimi. Neviem, či ma spoznali, ale pozerali dosť čudne. A ja na nich. A ja som len tak prehodil do pléna nahlas, a to som hamblivý, že áno, práve doniesli banány. A že možno, že budú aj mandarinky. A ak máme šťastie, tak arašidy. Viete, ako sa tam zmenila atmosféra? Ľudia sa začali smiať, niekto tam prihodil tiež niečo do pléna. A úplne sa zmenila celá atmosféra na tej ulici. Tancovať sme nezačali, ako v amerických filmoch a v tých indických na konci, ale zmenila sa atmosféra. A tesne predtým, tam za tou prehľadkou, bol taký úkrutne nervózny niekto, kto sa pohádal s klientom cez to sklo.
Ešte, že tam bolo to sklo, ináč by vytiahli asi meče. A ešte aj on zmekol. A preto som si spomenul na ten pondelok, že jedno, čo robíte, jedno, či to je rastlinka, či ovečka, či v práci, a už sa vám vôbec nechce, dajte tam city aj vy. Jedine takto má zmysel. Toľko na úvod, naozaj sa toho budem nezdržať. Ešte jedna vec je tu ako mimo súťaž, možno príde aj kúzelník, že vyzerám ako taký teplouško z Moulin Rouge dnes. Tí, čo sedia vzadu, je tu také niečo také mekučké, hebučké, také ako tie ženy majú, ako sa to volá? To, čo majú, že je to chopaté. Myslíš hrúďa alebo nie? Takže to je novinka dnes, že tí, čo neveria, fakt to je mikrofón. Nie je také teplo z mojej strany, len tak, také čudné to je. No ale ďakujem pekne technike. A je tu ešte také, že budem tu stať pred vami a opakovať to, kým to nepochopíte. Nie, kým to pochopíte, lebo nechápu viacerí. Jedno mi dovolte, ešte fakt nezačnem to hlavné téma, kvôli ktorej tu dnes sedíte. Opakuje sa mi to denne v ordinácii. Aj dnes. O 10.50 presne. Do obeda v Piešťanoch. Aj včera, aj predvčerom. Človek, ktorý už čítal tú knihu, nemyslím Čierny Mustang, ale to, Slnečnicu, už počúval 48 mojich prednášok na YouTube, viac menej s dobrým zvukom, sa ma opýtal dnes, a zase nepoviem meno, aby to nemuseli sme strihať, pekné zvonenie, že ale povedzte mi, ako sa vysporiadať so strachom. Tí, čo ma počúvate, povedal som niečo o cirkvi. Áno, aniel. Ale tak skoro. Vidíte, a sme pri téme. To je porucha druhej čakry. Ale nehovorte jej to. No, ideme naspäť. Kde som prestal? Vidíte, ja si vraj nič neberiem osobne, ani útoky, ani ohováranie. Jedna žena vyjde a už som úplne mimo. Včera som videl počet taký priadko, no a o tom nebudeme hovoriť. Mám tu také, že povedzte mi, ale doktor, už konečne, ako sa vysporiadať so strachom. Vtedy tak pozriem do očí, takto veľmi. Robil to aj Elvis na koncertoch, vtedy tie ženy jačali. Ale nie. A pozriem a veď je to v knihe. Vraj sa o mne tvrdí, že už rok a pol opakujem na každej prednáške úplne to isté. A preto som si dal takú poznámku, že ak ešte bude niekto chodiť na tieto prednášky, ja tu budem stáť pred vami a opakovať to stále dookola, kým to nie, že nepochopíte, lebo to je nesprávna slovenčina, kým to pochopíte. Takže jednu vetu predtým, než začneme tie čakry. Strach je úplne normálna a bežná vec. Je to normálny a bežný cit. Lebo žijete v tretej dimenzii. Žijete v tomto svete, na tejto planete, ktorú živí strach. Na tejto planete, kde sú tmavé sily, o ktorých stále hovorím a nechcem vás budzovať hystériu, ale sú, a ktoré potrebujú strach. Potrebujú nenávisť, nevraživosť, zlomyselnosť, všetko. Všetko toto negatívne, žiarlivosť, strach. Lebo oni potrebujú žiť z týchto emócií. A srnka, že sa zlakne, neviem čoho, leva alebo čo tu behá, vlka, to není taký strach, ako keď človek dokáže mať strach. Predstavte si, že keď sa vás opýtam v tejto chvíli, nechcem nikoho tu do pomikova, že nebudem nikoho sa pýtať, sám, všetkých sa opýtam. Dokážete sa sústrediť 10 minút
na jedno a to isté, jednu myšlienku, jednu predstavu, vidieť ju pred sebou a neodbočiť ani na sekundu, či som zamkol dvere, zamkol auto, zavrel plyn. A ja vám tvrdím, že teraz ku mne nie ste úprimní. Lebo väčšina povie, že nie. To dokážu len najväčší majstri v Tibete a v Indii, vítajte. A miesto jednej prišli dve, to je dobrý pomer. A v Tibete, ale vy to všetci dokážete. Poviem vám ako. Príde myšlienka, čo keď tá hrčka na krku je rakovina. Alebo v prsiach už je. A aj u mužov. Vy sa tým dokážete zaoberať nie 10 minút, deň, týždeň, mesiac, pol roka, aj 2 roky na to stále myslíte. Vy ste majstri. Vy sa dokážete sústrediť a koncentrovať na to, čoho sa bojíte. Z čoho máte strach, čoho máte obavy. Čiže vy to dokážete. A povedal som tej pani aj dnes, 10:50 aj včera, tak inej, aj predtým, že ten istý čas, tá istá energia, tá istá koncentrácia, len otočte pre Boha už smer. Príde strach, áno, si tu, viem o tebe, prijímam ťa, mám ťa rád, odpúšťam ti sebe, že som ťa privolal. A potom to nefunguje tak, že preč strach. To so psom to možno funguje, alebo neviem. Nejakým zvieraťom možno funguje. Preč strach. A už aj takí, čo ma počúvajú, si predstavte, zase nebudem menovať, lebo nie, prídu a opýtam sa ich, že no a robíte to, čo som vás učil? Áno, robím to. No a keď príde strach, čo robíte? Že preč do p***le choď. Jednak nepoužívam také slova a už vôbec neverejne. Aj tak to vystrihneš. A jednak ja som nikdy nepovedal, že to máte poslať preč. To nehovorí také Štefán. Štefán vás učí, že keď to pošlete preč a venujete tomu pozornosť, tak to rastie. Hlavne u chlapov. Ale silnie to. Nepôjde to preč. Bude vás to prenasledovať. Budete to počuť tam v zákulisi niekde. Nie. Príjmem, že mám strach. Uvedomím si, že mám strach. Uvedomím si svoje fóbie, odpustím si za ne a teraz príde tá finta. Prekabátim mozog, ktorý pracuje nie pre mňa, ale proti mne a vymením ten obraz a myšlienku za niečo, čo chcem, aby sa stalo. Len to vymente. Je tam tá hrčka, už kdekoľvek, a vy si poviete na 3 sekundy, možno to je rakovinka. Ale potom vidíte sami seba, absolútne zdravých, nahmatáte si tam to nič, lebo to tam už není. Proste vymeníte ten obraz a myšlienku za to, čo chcete, aby sa stalo. Také to je jednoduché a zároveň také ťažké. Ale neodoberie vám to viac energie a času ako tie strachy. A to opakujem dookola každú hodinu v tej ordinácii. A už 2 roky to bude, 23. Dobre, poďme na to téma, kvôli ktorej tu možno sedíte. Nitra je zvláštna aj tým, že som ju pozdravil. Žilinu som pozdravil? No, dneska nie. Dobrá odpoveď. Lebo som tady nešiel. A je zvláštna aj tým, že fakt tu mám poznámky. Takže poďme. Možno, že niečo vynechám, lebo to neviem prečítať, ale je to tu. Takže, čakry. Predstavte si... Ha? Prestal som s tými najaškami aj naspäť. Predstavte si Zemegulu. Alebo túto planetu, matku Zem Gáju. Len na chvíľku si ju predstavte pred sebou, vám to ide, lebo tu sedíte a počúvate ma. A predstavte si, že keď pristávajú tie vesmírne lode, tak keby nemali obaly z keramiky a z titánu a neviem z čoho, tak by zhoreli. Respektíve musia spomaliť a približiť sa ku matke Zem pod určitým uhlom.
Toto si len na chvíľku predstavte. Lebo ináč by boli zničené. Ako Apollo 13, Houston, máme tu problém. Tak aj oni by mali problém len pri pristávaní. Len na chvíľku. Vaše tela sú absolútne analógia ku matke Zem, bohyni Gaia. Lebo ona má 75 a 79% vody. A len 21 až 24-25% súše alebo zeme. Nie je to zeme, ale nazvime to tak. Vaše tela sú 75, 6, 79, podľa toho, koľko vody pijete, vody. A ten zbytok sú tieto hmotné tela. Potom Gaia má 5-6% slanej vody, nazvime to tak, a oveľa viac vnútornej vody, sladkej vody. Čiže keď to porovnáme s krvou, tak krv je 5-6% a lymfa alebo miazga je ten zbytok. Prečo vám to hovorím? Aj Gaia, aj vy máte určité hmotné telo, ktoré češete, sprchujete, umývate a tak ďalej, obliekate a tak ďalej. A aj Gaia má to hmotné telo, ale má svoje vyžarovanie. Má svoje magnetické polia. Má svoje geopatogénne polia. Má svoje meridiány okolo celej Zemegule, pretkané, zhruba vo vrstve 1-1,5 metra. Čo je na takú obrovskú bohyňu dosť nahusto. Teraz poďme ku vám. Máte hmotné tela, máte niekoľko tiel, energetické, mentálne, emocie, astrálne, a tomu sa dostaneme. A máte svoje vyžarovanie. A máte svoje meridiány, a takisto máte svoje magnetické polia. Preto v Piešťanoch som odporúčal v tej prednáške spať tak, aby ste mali hlavu na sever a nohy na juh. Aby ste boli s tým magnetickým polom kompatibilní. Z týchto silových polí, tam, kde sa krížia, kde sa pretínajú, sú tzv. Čakry v tých uzloch, ale aj meridiány a tzv. Akupunktúrne body. Len Čína, Tibet, Japonsko to volá, tá Japonsko nie, Čína, Tibet to volajú meridiány a India a už aj Tibet a Japonsko to volajú čakry. Ale stále hovoríme o kríženiach a tzv. Úzloch tých energetických dráh. Možno, že vás prekvapí informácia, naozaj nejdem vás tu vnitre dnes unavovať tým, čo si môžete aj tak prečítať na internete a knižkách o čakrách. Budem vám hovoriť také možno nie celkom známe veci radšej. Je ich cez 88 tisíc čakier v ľudskom tele, takzvanom tej hmote, a okolo ľudského tela. Cez 88 tisíc čakier. Ľudia poznajú tých 7 základných, lenže nad tými 7 základnými, pod tými 7 základnými, vedľa tých 7 základných sú ďalšie tzv. Menšie čakry. A tie sú presne tam, kde sa to križuje, ako sme už hovorili. Takto vzniká cez 88 tisíc čakier v jednom a okolo jedného ľudského tela. My dnes poďme na tých základných 7 čakier. A mám tu, a to som už spomenul, ale keď som to napísal, tak vám to prečítam. Určite všetci viete, čo znamená čakra. To slovo je sanskrit. Znamená kruh, pohyb alebo otáčanie sa. A tvrdil som na niektorej z prednášok, že my všetci sme závislí na vode, na vzduchu, na jedle, na potravinách, ale len 4 až 5% z toho, čo zjete, vás naozaj živí. Alebo vás naozaj udržiava živými v zmysle, že viete fungovať.
len 4 až 5% z toho, čo zjete, vypijete, je vaša tzv. Životná energia, alebo vitálna energia, alebo batéria, alebo ako by som to nazval, sila. 95% vitálnej sily vám zabezpečuje práve funkcia čakier a tých meridiánov. To znamená, vaša aura, ktorú ja volám, že duša, alebo duševné telo, eterické telo a všetky informácie a city, máte práve v tom energetickom tele, ktoré ja volám, že duševné telo. Ďalšia druhá čakra. Takže prvá a druhá čakra, potom poviem, kde sú umiestnená, ale to všetci viete, sa ešte viaže ku fyzičnú. Je to fyzičnú, je to materiálnu. Tretia, štvrtá a piatá čakra už sú city a vzťahy. Každému z nás fungujú excelentne. Myslím tie city a vzťahy. Šiestá a siedma je už duchovno, intuícia, pochopenie, prezrenie. Čo tu ešte mám? Láska, múdrosť. Teraz, trošku budem aj lekár na chvíľku, lebo tie čakry, aj meridiány, sú prepojené s každou jednou bunkou, ešte extra, s každým jedným tkanivom a orgánom a celým tým telom, ktoré my voláme ľudské telo. Čiže meridiány a čakry sú veľmi úzko prepojené s každou jednou bunkou. Toto si uvedomte. Ale aj s psychikou, mentálnou časťou vašou, emóciami, symbolmi, farbami, žiarením. Preto tie čakry môžu mať tzv. V úvodzovkách poškodenú funkciu, lebo vedia byť hyper, čiže cez, alebo hypo, čiže pod. To znamená, že keď nefungujú poriadne nie je dobré slovo, keď nefungujú zdravo, ako by mali, tak sú buď nad funkcií, alebo v podfunkcii. A to, ako ktorá čakra funguje, vyvoláva u vás jednak telesné pocity, jednak emócie a veľmi úzko vám to vplýva na vašu psychiku, na vaše reakcie a aj na reakcie s ostatnými, čiže na váš okolitý svet. Lebo tie čakry samé o sebe majú ešte svoje vibrácie. Oni vibrujú. To znamená, že keď stojíte oproti niekomu a prekročíte určitú hranicu, nemyslím tým ten osobný priestor, ale už oveľa vzdialenejšiu hranicu, tak čakry komunikujú s čakrami toho druhého človeka. A ako som spomenul, v tom energetickom tele, alebo ja to volám duševnom, iní to volajú možno, že ešte aj eterické telo, alebo tak nejak, sú všetky city, pozor, nie spomienky, nie zážitky, to som zatiaľ nezdôraznil na žiadnej prednáške nikde, že v tom tele sú city. Vy si nespomínate, čo konkrétne sa stalo, ani tam nemáte tú myšlienku, že prečo, ale vy tam máte svoje city, svoje pocity. A deje sa vám to bežne v živote, že stretnete človeka, ktorého ste nikdy v živote nevideli, a akonáhle sa približíte na určitú vzdialenosť, prípadne si pozriete do očí, tak vám bude ukrutne sympatický okamžite alebo nesympatický okamžite. Ale v tom energetickom tele, v tom tzv. Éterickom tele, není tá spomienka, že on ma zabil, vykopol, podviedol. Nie je tam spomienka. Preto sa ma ľudia často pýtajú, že mám im povedať, čo boli, kto boli a tak ďalej, lebo si chcú spomenúť. Ľuďom to bolo zahalené, ale vy všetci vnímate tie city. Čiže sedí oproti vám človek alebo stojí a vy máte nejaký pocit. Možno vás naozaj zabil predtým. Alebo podviedol, oklamal, zbil čokoľvek,
tú scénku si nebudete pamätať ako normálni ľudia, kto je dnes normálne, normálni ľudia, ale ten pocit sa vám vynorí hneď. Čiže na prvý pohľad buď vám bude sympatický a chcete s ním byť, alebo ešte ani neprehovoril, ešte ani nepovedal slovo. A bude vám ukutne sympatický, lebo v tom tele, v tom prvom, čo je najbližšie ku vášmu fyzickému, vy máte cit zachovaný z minulých životov. Čiže ak to chceme pomenovať, tak cez tie inkarnácie, kto na ne verí, verí, kto nie, nie, alebo to, čo vy voláte veľmi východne karma, sa neprenášajú vždy konkrétne situácie a konkrétne spomienky, ale vždy. A chcem to zdôrazniť, aby ste ma pochopili dnes dobre, vždy sa preniesie len ten cit. A ten cit vám vyžaruje väčšinou, nechcem skákať hore dole, ale z tej štvrtej čakry, respektíve zo šiestej čakry, ktorá je intuícia. Prečo som sem odbočil? Lebo toto, keď pochopíte, už nie je také podstatné, čo bolo a čo sa stalo a čo urobil ten človek konkrétne. Vidíte ho tu a teraz a počúvajte svoj pocit. A keď ten pocit povie, tak vy tiež poveste, a nechoďte do toho, lebo tam je niečo, čo zarezonovalo. Prípadne, je tu jedna z otázok potom, predbieham, ako si vyčistiť karmu a ako si vyčistiť minulosť. Práve tak, že keď je tam ten pocit, tak ho prejavíte, nie tak, že ho dokopete, lebo ty si ma zbil v minulom živote, ale prejavíte ho tým, napriek tomu pocitu, ja prejavím ten pocit, ale si duch a si duša. Vyrovnali sme si nejaký dlh, usmejem sa na teba. Také jednoduché je vymazať tie city z toho prvého tela, tzv. Eterického alebo energetického. A poďme teraz za radom. Mám tu také, že prvá čakra koreňová, nebudem vás unavovať názvami, to máte na internete, ale význam toho názvu vám poviem. Význam toho názvu je stabilita, alebo naozaj korene. Patriť niekam, patriť k niekomu, alebo patriť niekam. Význam tej čakry zo sanskritu je to. Stabilita znamená fyzická stabilita, lebo nám zabezpečuje kontakt s Matkou Zem. Ale idem vám to povedať úplne dopodrobná. Čiže prvá čakra koreňová. Najprv, kde je? Knihy nebudeme kritizovať dnes, ani internet, ale píšu, že prvá koreňová čakra je tam, kde vám končí kostrč. Nie je to tak? Je medzi genitáliami a análom na hrádzi. Úplne na hrádzi. Keď si tam nie teraz siahnete, tak vás to tam trošku zabolí. Nie, a ja si tiež nestiahnem. Ale zabolí vás to. Tam je prvá čakra. A súvisí so zemou ako takou. Čiže naozaj vaše korene, vaša stabilita, to kam patríte. Že ste sa narodili do nejakej rodiny. S týmto súvisí. A toto by sme nemali nikdy stratiť, lebo tá prvá, nie na čo tu mám ten papier, tá prvá koreňová čakra vás zásobuje tou tzv. Hrubou, nazvime to teda škardo, hrubou energiou. Dáva vám vitalitu, dáva vám silu, ale fyzicky. Fyzicky. Čiže ona vám zásobuje všetky svaly, kosti, väzy, tkaniva. Zo spodu akoby nasávate cez tú prvú čakru tú tzv. Fyzickú silu. A preto má spojenie orgánovo. Aha, tu som odbočil, sorry. Ešte, že mám tie poznámky. Povedal som vám, že na chvíľku budem lekár, aj keď o tom niektorí pochybujú. Každá z tých čakier, ale tí tu nesedia, dúfam. Každá z tých čakier, nedúfam, ja to viem. Každá z tých čakier je prepojená
s určitou konkrétnou žľazou, s vnútorným vylučovaním. To som chcel ako lekár povedať. A nie je to náhoda. Žil tu taký vedec, Albert Einstein sa volal, a obetoval celý život tomu, aby dokázal, že Boh neexistuje. Dva týždne pred smrťou dostal rozum, alebo city, lebo rozum mal aj predtým, len city nie, a priznal verejne, celý život som sa mýlil, on existuje a nie je to hráč s kockami. Čo ty myslel? Že nič nie je náhoda, za prvé, a dokonca tým priznal, že aj ľudské telo není následok veľkého boom, ako to niektorí vedci tvrdia, ale že to vzniklo na stole úplne precízne, dokonale naplánované niekým. A prečo to hovorím? Tie toky energetické, tie tzv. Škáre dopovedané siločiary vašich tiel a vašich všetkých tiel, tam, kde sa prelinajú, pretinajú, a tam, kde sú najhrubšie v úvodzovkách, nie fyzicky, tam, kde sú najsilnejšie energie v tých uzloch, tam je tých 7 základných čakier a za nimi sú tie žľazy s vnútorným vylučovaním. Sem som chcel sa dostať. A prvá čakra sú nad obličky. Pocitovo alebo zmyslami je to, prvý zmysel je čuch. Čuch. To, ako cítite, je také vo východnom orientálnom svete, že mantry, ktoré si buď opakujete alebo spievate na hlas, pre túto čakru je mantra LAM, L-A-M. A to, keď si spievate pár minút, tak vám to čistí a posilňuje tú čakru. Ku určitým čakrám sú priradení ešte tzv. Bohovia, nie stvoriteľ, bohovia. Ku tejto čakre je priradený Brahma v Indii a v orientálnom svete. To tiež nie je náhoda, lebo nič nie je náhoda. Brahma v ich svete je stvoriteľ, ten, čo tvorí. Ten, čo z niečoho stvorí do toho, kde teraz sedíme. Čiže preto je priradený ku prvej koreňovej čakre. A teraz vám prečítam len také zaujímavosti, že sa to viaže ku narodeniu, to som už hovoril, vaša koreň rodina, prežitiu, ako prežiť, a viaže sa to najsilnejšie na vaše pudy. Pud seba záchovy. Potom vám to dáva doslova prvé skúsenosti, hneď od narodenia, a možno niektorých zarmutím, ale nezačnite prosím skúmať a pýtať sa svojich rodičov, robiť hystériu. Ale je veľmi dôležité pri tejto čakre, či sme boli žiadané a chcené deti, alebo nežiadané, nechcené, prípadne tzv. Náhodné. Viaže sa potom na vašu vitalitu, fyzickú silu, akoby, tak som to napísal škaredo, akoby vám to dávalo elektrinu. Aktívna je, najaktívnejšia je medzi 0 a 7 rokom života. 0 a 7 rokom života. Čiže od narodenia 7 roku života. A zabezpečuje vám v podstate základné životné potreby, ale aj uvedomenie si samých seba. Narodil som sa sem, do tohoto sveta, ku komu, prečo a aká je moja úloha. Napriek tomu, že sa ona viaže ku fyzičnú, ale tieto pocity, alebo skôr pudy, to nazvime pudy, to nesie tá prvá čakra v sebe. Orgánovo to má za úlohu, to som už povedal, kostra, kosti, pohybový aparát, nadobličky, a zabezpečuje vám to tú tzv. Fyzickú hrubú silu. Poďme teraz na to, a niektorí sa možno spoznáte, ale fakt neistrečite, všetko sa dá riešiť, len s dovolením vám poviem, ako vyzerá, keď tá čakra je v nadfunkcii. Bude to trošku vtipné, takže sa mi to veľmi páči. Keď je v nadfunkcii, tí ľudia sú veľmi materialistickí, sú na materiálno, na istoty, zaujímajú ich účty v bankách,
sporenie, hojnosť, mamon, veľa jedla, veľa peňazí, kto je šéf, zaujíma ich telo, sú súťaživí, radi riskujú, ťažko sa im koncentruje na vnútorné ticho a vedie ich hnev, agresivita, aj ústna agresivita. Na to potom odpovieme, na tú ústnu agresivitu. Majú tendenciu vládnuť, mať nadvládu nad inými a proste svoje okolie ovládať. Zaujímavé, že? Keď je podfunkcia, strach z rýchlosti, nepozerám na teba konkrétne, pohyb, utiahnutosť, komplexy, nízke sebahodnotenie, skleslosť, ťažké rozhodovanie sa, sklamanosť, odkázanosť na svoje okolie, detinstvo. Poznáte, všetci mi pomôžte, lebo som ešte dieťa, aj keď mám 50. Cítime sa ako obete, depresia, tzv. Burnout syndrom, poruchy spánku. Ďalšia, druhá čakra. A ešte tu mám také, že vzťah k moci, egoizmus, ale aj lenivosť. To je podfunkcia. Poďme na konkrétne choroby. Patrí k ním, keď tá čakra nefunguje harmonicky, zdravo, tak je tam zápcha, potom vysvetlím prečo, hnačky, ochorenie ďasien, zubov, klbov, zápaly klbov, zápaly pohybu aparátu, chrbtica, obezita, hemoroidy, svalové krče, obličkové a všetky ostatné kamene. A tu trošku zastanem, čo som slúbil, že vysvetlím tie hnačky. Súvisí to s tým, že tá prvá čakra je naozaj tá stabilita, vitálna sila. A keď ja v kuse mám strach, respektíve dlhodobý chronický stres, tak to, čo neviem pustiť emocionálne, čo som hovoril na úvod, že sme veľmi dobrí majstri a vieme sa koncentrovať na svoj strach, obavy a tak ďalej. Teraz nevtipkujem s vami, ale zasmiať sa môžete. My to pustíme tou spodnou časťou von. Čiže hnačky, ktoré majú, je to komplikovanejšie, ako to teraz hovorím, ale na úvod to toľko stačí, sú ľudia, ktorí majú chronický stres, dlhodobý stres, respektíve práve ten strach. Zápcha je niečo iné. Zápcha už je ten prípad, keď som to čítal, sme detinskí, visíme na niekom alebo na niečom a tak veľmi visíme na peniazoch, materiálne, úsporách, ale aj na osobách, hoci to sa už týka druhej čakry, že my ich nevieme pustiť. A máme dobrý pocit len vtedy a pocit bezpečia a istoty, keď ide víkend ako dnes a sme si istí, že sme kúpili aj chleba, aj chladnička je plná, aj piť máme čo. A taký ten pocit istoty cez jedlo, cez tie základné pudy prežitia. A ľudia, ktorí majú väčšinou zápchu, ešte opakujem, nie je to len prvá čakra, ako lekár by som vám to vysvetlil, že aj štítna žľaza a pečeň, ale teraz buďme pri tej prvej čakre, sú emocionálne závislí na niekom alebo niečom. Hlavne na materiáne. A nevedia to pustiť. A tým, že to nevedia pustiť ani tam dole. To vyvolá zápchu. Poďme na kamene. Nemyslím tie kryštály, čo som doniesol pre tých dvoch, ktorým som to slúbil, ale kamene. Také obličkové a žlčníkové a všaké kamene. Povie vám to ten názov. Som kamenný vo svojom chovaní sa, vo svojich zvykoch. Neviem sa vzdať svojich návykov. Neviem sa vzdať toho, v čom ja vidím to tzv. Bezpečie a istotu. Čiže všetko je symbolika. Mám skamenelé názory. Na seba, na svoje okolie, na príbuzných, na rodičov. A nechcem a neviem to meniť.
tak si vytvorím kamene aj fyzicky. Není jedno, kde si ich vytvorím, lebo odbočím teraz z tej druhej čakre. Keď si ich vytvorím v obličkách, tak sa tie kamene a skamenelé názory vzťahujú na vzťahy. Týkajú sa vzťahov. Keď si ich vytvorím niekde inde, napríklad v hrubom čreve, v žlčníku, v pečeni, tak tá skamenelosť sa týka toho, že som východňarsky povedané furt stále v kuse nahnevaný, nespokojný so sebou a s celým svetom. A keď potláčam ten hnev, tak si to vytvorím v pečeni. Keď ten hnev prekypí a budem výbušný a budem útočiť na ľudí, čiže prejavený hnev, ale zo skamenelých názorov, pozor, zo skamenelých zvykov, tak si to vytvorím v žlčníku. Takže v tomto zmysle slova není jedno, kde si vytvorím kameň, lebo to súvisí veľmi so vzťahmi, ale pri prvej čakre sú to obličky. Poďme ďalej na také všeobecné veci teraz trošku. Je tu ešte také, že kamenné, nemenné názory, neústupčivosť. Ale poďme na pekné veci teraz, na také romantickejšie. Tá čakra má farbu, nevidíte ju, ale takú žiarivo svetlo-červenú. Tí, čo počúvate moje prednášky, by ste teraz mali vykriknúť, kecáte. Lebo tvrdili ste v Piešťanoch, že nemá farbu, ale vibrácie. Nemá farbu. Má vibrácie, ktoré majú vibrácie síto svetlej červenej farby. Ľudské oči to môžu vnímať ako ja toto tričko, s dovolením, ako síto červenú farbu. Poďme na to, ako si vieme pomôcť, keď sme sa spoznali z týchto príznakov nadfunkcie a podfunkcie. Pomôžu vám kryštály, kamene. Mám tu napríklad taký pre Ivana, ktorý sedí medzi vami a je to urobené, že ten vám nedám už. Ale všetky kryštály, kamene, ktoré majú síto červenú farbu, vám s tým pomôžu. Mám tu také, že rubín, granát, ktorého majú v Čechách veľa, jaspis, ale tieto kamene, či čo, kryštály, môžu mať aj iné farby. Keď vám ide priamo o prvú čakru, tak by tieto kryštály mali mať svetlo, síto, červenú, až takú kriklavú červenú farbu. Keď to budete nosiť na sebe, alebo aspoň vo vrecku, alebo v aure, tak tieto kryštály vám dokážu čistiť tú čakru, ak majú ten program, a urobiť, aby fungovala v rovnováhe. Teraz vás zase usmejem a veľmi rád. Aj nosenie tej farby na sebe, spodné prádlo takejto farby, spať v postelnom prádle takejto farby, len poteším vás tým hlavne mužskú časť osadenstva, že keď si takto vymalujete spáňu a dáte tam ešte, už tušíte, že? A dáte tam ešte aj také postelné prádlo a ešte si dáte to spodné, muži nie také červené, ale dámske osadenstvo, tak tam čuču nebude určite, ale aktivita bude. Taká tá konkrétna. Dnes sme pri nej, pri druhej čakre. Čiže tieto farby vám dokážu uviesť tú čakru do rovnovážnej zdravej funkcie. Poďme na vône. Nerad používam slovo aromaterapia, buďme Slováci. Vône. Vône je naj na prvú čakru céder. Výťažok, olej z cédrového dreva. Nepreháňajte to, lebo si môžete vyvolať nadfunkciu. Čiže 2-3 kvapky do takej vonnej lampy a do pol deci vody stačí. A nerobte to v noci. Čiže nezaspávajte pri tom. Pretože som vám tu čítal, že keď to preženiete, tak prídu poruchy spánku. Je to veľmi silná vôňa, veľmi, veľmi intenzívna vôňa a keď vám to bude v noci aktivovať tú čakru, budete mať naozaj poruchy spánku. Čiže hodina a pol, to nikto z nás nemá na seba denne, ale stačí pri tom, keď už ste doma a ste v pokoji, asi urobíte tú vôňu.
Čo ešte pomáha veľmi, a to sa mi páči najviac, lebo som povedal na úvod, nie náhodou, že neviem, kedy bola jar, lebo už je leto, čiže ste prešli práce v záhrade, prešli ste zasiať to, čo ste chceli zasiať, ale predsa to je tu. Práca v záhrade, logicky, s matkou zem, s pôdou a teraz chodenie bosí po tráve. Najlepšie by to bolo ráno, keď je ešte tráva zarosená. Keď sa vám nechce o 5:00 vstať, tak si ju polejte. Naozaj. Polejte si ju a potom po tej vode bosí. Neležal som ešte v tráve tohoto roku. Neviem, akú teplotu má tá zem, ale keď má 10-12 stupňov plus, tak už to môžete urobiť bez toho, že by ste si nachladili obličky, nadobličky a kríže, ktoré súvisia práve s tou čakrou. Dobre, a napísal som to také ťažké, realizovateľné, že zastaňte, spomalte sa, dajte si čas pre kontakt s Matkou Zem a ešte ťažšie dosiahnuteľné je tu napísané veľkými písmenami: neovládajte nikoho a ani sa o to nesnažte. Povedal som Seredi nahlas, že ideálna alebo optimálna alebo bezhraničná, bezpodmienečná láska existuje určite. Občas niekto pochybuje z nás, ale bezhraničné, neobmedzujúce spolužitie, to neexistuje. Takže ten bod, neovládajte nikoho, trénujte si to. Potom tu mám také, že nesúťažte s nikým. Ste unikáty. Každý jeden z vás je unikát. Neporovnávajte sa. Ten má to, ja mám to. Každý z vás, ako tu sedíte a budete ma niekde počúvať, ste naozaj unikát. To znamená, že každý z vás má svoj vlastný program, ktorý si doniesol na túto planetu. A ten vlastný program si máte plniť. Čiže ten bod, že nesúťažte sa, ľahšie dodržiava, keď sa prestanete porovnávať s niekým. Pohyb. Ja sa preto hýbam stále, aby som mal dobrú prvú čakru. Športy. A teraz, čo sa mi veľmi páči, ale veľmi, veľmi, a robil som to v Piešťanoch posledné 3 večery, lebo okno je presne na západ, a to teraz nevtipkujem, naozaj to funguje. Pozorujte západ alebo východ slnka. Keď to je také sito červené, pamätáte? Všetci to poznáte. Také krásne sito červené, není ešte úplne zapadnuté za horizontom, teda na západ, ale, alebo na východ za horizontom, ale také červené to je. Toto keď budete pozorovať, než to zapadne, naozaj vám to dokáže vyrovnať funkciu tej prvej čakry a nepotrebujete nič iné. A potom som tu napísal, že taký moderný svet tvrdí, že aj sauna raz týždenne, alebo aj dvakrát týždenne sauna. Možno sa opýtate, že aká, ktorá, je tá fínska, je tá párna, je tá infra sauna. Nechcem tu robiť protipropagandu ničomu a nikomu a nechcem kritizovať. Všetci choďte do takej sauny, aká vyhovuje vám. Tichučko vám len pošepkám zase ako lekár, aby som trošku podpichol tých, čo o tom pochybujú. Kričať? Dobre. Dobre. Teraz je to lepšie? Čiže len trošku veľmi skromne pošepkám, že tie párne sauny môžu aj voňať pekne a všelijaké bylinky a eukalyptus a máta prieporná, neviem aká máta, a potom vás z toho máta, keď odtiaľ vyjdete. Len trošku rozmýšľajte so mnou gazdovským, selským rozumom. Čo potrebujú vírusy a baktérie, plesne, kandidy a huby, aby prežili? Vlhko a teplo. A tmu. Čo je v saune? Vlhko, teplo a tma.
Takže nepočúvajte ma, vždy to hovorím, nepočúvajte ma, choďte tam, keď ste doteraz chodili a nemáte s tým problém. Ale ja v ordinácii som mal veľa pacientov, ktorí boli úplne zdraví, no relatívne, lebo kto je zdravý. Až do tej chvíle, keď išli do párnej sauny, potom už neboli zdraví, lebo chlamydie, a nechcem tu menovať a strašiť. Teraz tá moderná, tá infrasauna, naozaj nerobím tomu reklamu, nie som za to platený, ale keď vám smiem tichučko odporúčiť, tak infrasauna je v tomto najlepšia. Prečo? Lebo väčšina z nás vo Fínskej aj tak trpí, priznajme si to. 95-100 stupňov vymysleli vo Fínsku a tam im to nechaj ostane, lebo tam je zima. Ale ten efekt saunovania, ten samotný efekt, že ide vám o detoxikáciu, čiže slovenský je to odjedovatenie, a ide vám o to, aby ste sa zbavili prebytočnej vody a jedov z tela a tak ďalej, tá fínska vám prehreje maximálne 3-4 mm pokožky. A potíte sa síce, ale to je zdánlivé. Efekt prehriatia organizmu, nie orgazmu, organizmu, nie je taký ako vo fínskej saune. Okrem toho, do fínskej sauny nemôžu ísť tzv. Použijem teraz laický výraz, srdciari, astmatici a takí, čo majú krčové žily, hemoroidy, nemôžu, lebo to prehriatie doslova útočí na cievny a krvný obeh. Fínska sauna 45, 50, 55 stupňov vám prehreje telo do takých 3-4 cm do hĺbky, čiže tam sa prehrievajú aj orgány. Nemyslím policajné, ale také tie vnútorné orgány. A netrpíte tam až tak, ani z astmou, ani tzv. Srdciari, lebo tam v pohode viete dýchať. Čiže len vám tichučko pošepkám tu medzi nami a tam medzi vami, že ak, tak potom tá infrasauna. To som tým myslel, tým saunovaním. Ešte tu mám takú peknú vec, ktorú propagujem na každej prednáške, že kvalitná strava, to neviem, kde zožadíte na tejto planete, ale pomôžte si sami, aj Boh vám pomôže. Čistý, kvalitný vzduch. Všimli ste si ten prach, ktorý tu padal z nedele na pondelok? To, keď sa volá kvalitný vzduch, tak ja som rímsky pápež a to nemôžem byť nikdy. Ale niekde si ho zožente. A potom tu mám také, čo všetci si môžete urobiť. A ja som to robil včera v Piešťanoch. Upratať si fyzicky, aj emocionálne. Najviac sa im páči to fyzicky, lebo emocionálne to čo je, nie? Fyzicky, a teraz nevtipkujem, naozaj to funguje. A viem, že to tvrdia tí, čo robia feng shui a takéto veci, že keď už niečo nenosíte alebo nepoužívate rok, roka pol alebo dva, venujte to niekomu, dajte to preč. Lebo to fakt funguje, že to zbytočne blokuje energie. Keby ste tu boli niektorí, čo ma poznáte dlho, tak sa ma opýtajte, a ty prečo máš 25-ročné košele? A prečo si bol v koliciach 12-ročných topánkach? Hej. To je moja vec. Vy si upratajte. Ale naozaj to pomôže. Teraz nevtipkujem. Naozaj, neni vám lepšie, keď väčšina ľudí pred Vianocami a pred Veľkonocou urobí takéto veľké upratovanie, že aj vidíte von cez to okno. Naraz. A potom vám vadí, že aj zvonku vidia vás. To už nie je až taká sranda. Ale keď sa zamyslíte tak úplne nad sebou, není vám fakt lepšie, keď upracete? Alebo auto si očistíte zvonku aj znútra, alebo že? Vidím to na aure, že si očistíte týždenne, ale to sa mi páči. Naozaj si pomôžete sami sebe tej prvej čakre. Robte to. Ja som to, dnes tu nesedia Ľubka a Peťko, ale boli svedkovia toho, že pred 3 rokmi som z bytu v Tatrách naozaj venoval úplne všetko. Košele, svetre, paplony, ale nie také roztrhané, ešte sa to normálne dalo používať, len oni mi povedali, že no ale toto. A topánky a deky, všetko išlo z bytu von. Viete, aký bol šťastný ten
Ci, to sa nehovorí. Ako sa povie tým tmavším? Ten občan. Viete, aký bol šťastný? On chodil asi na 10 krát, lebo to nevedel uniesť. Lebo fakt, že 4 deky a 5 paplónov a 6 topánky, ale nechválim sa, topánky ešte boli zabalené v krabici, nenosené nikdy. Fakt. Lenže tým, že tam stáli 16 rokov, trošku vyšli z módy. Nechcem byť ja módny, len som si povedal, tá, keď už to stoja 16 rokov, môžu stať u neho. Hotovo. Takže to som urobil, neviem, ako sa mi uľavilo, ale ten byt vyzerá lepšie, teraz to je fakt. A mám tu ešte také, neukazujem na vás stále, že len tretíkrát dnes, že bubnovanie. Ale nie tak, že v 12-poschodovom činžiaku ten najhlučnejší bubon a ideme od polnoci. Nie tak. Bubnovanie sa myslí to tzv. Staré šamanské umenie, že vy si vyjdete niekam do prírody, lesa, parku a pekne si bubnujete sami sebe, aby ste rozvibrovali, nie na sebe, bubon nemusí byť taký veľký a nemusí ich byť 10 okolo vás, ale taký ten bubon, pamätáte si z nášho detstva, stačí aj tie malé bubny, čo sme do toho šlapli a potom sme sa čudovali, prečo to nefunguje. Rozvibruje to tú prvú čakru a ešte hlboké tóny. Vám rozvibrujú tú prvú čakru a urobia, aby fungovala v rovnováhe. Otázky dáme až na koniec, že? Dobre, čiže ak máte otázky k prvej čakre, tak po anielovi vody si ich zapamätajte, ale ak s ňou máte problém, aj tak si nepamätáte, lebo sa zle koncentrujete, čiže budem mať pokoj. Poďme na druhú čakru. Volá sa, že je také hambrivé slovo, že sexuálna. A viaže sa ku emocionálnemu telu. Teraz už budem vážny. Čiže sexuálna a veľa sa ku emocionálnemu telu. Umiestnenie je podľa kníh a internetu veľmi rôzne. Naša skúsenosť, kritizovali aj moje výrazy niekde, že pri všetkej skromnosti a úcte, aj tak to poviem, je pri všetkej skromnosti a úcte 2 cm alebo 3 prsty, ale tie prsty sú také individuálne, niekto má také prsty, niekto také. Takže ostaňme pri tom, že 2 cm pod pupkom je druhá čakra, takzvaná, volajme ju, že podbrušná, alebo sa hanbím to slovo vysloviť tretíkrát nahlas. Názov čakry zo sanskritu znamená sladká chuť. Naozaj, nevtipkujem teraz. Čiže študentská pečať, Fidorka, Margot, Med, hej, sladká chuť, to je názov čakry. A poďme na to, čo ovláda. Ovláda vodu, ale nemyslím tu v potoku, ale vašu vodu, o ktorej som hovoril. 75 až 79% vody vo vašom tele ovláda táto čakra, lebo jej spojenie je nie zem, ale mesiac. A to mi potvrdí dámske obecenstvo všade, kde ma počúva, lebo tzv. Mesiačíky, menštruácia alebo menzes vám pracuje s hospodárením vody. Takže táto čakra ovláda hospodárenie s vodou. Mantra, ktorú si môžete spievať denne, nahlas, ale nie, aby ste susedia vedeli, o ktorej čakre práve spievate, je VAM. Bola taká skupina niekedy, že VEM, no tak to nie je to, ale VAM, bez H, V a M. Po stránke orgánovej sú tam vaječníky, testes, a teraz poďme na vnemi chuť. Preto ten sanskrit znamená sladká chuť, lebo chuť, jazyk, pudy, ale pozor, už nie ten pud, nie pud seba záchovy, ale ten druhý pud, seba záchovy, ale množením sa. Čiže ten tzv. Sexuálny pud, ešte stále čiastočne prežitie, aj keď tuto už nie je také silné ako u prvej čakry, lebo keď sa práve milujete, to vymýšľam teraz, ale dobre to bude, keď nie, tak to vystrihnu,
Keď sa práve milujete a vybuchne atomová bomba, ja som si istý, že neprestanete sa milovať. Čiže tá druhá čakra je sexuálny pud, nie je pud prežitia. Po inách hošom si poviete krásny koniec, nie? Vzťahy s inými, pozor, to zdôrazňujem, u druhej čakry ide o vzťahy s inými. Pri tretej čakre to bude vzťah sám so sebou. Takže tu sme vo vzťahu s inými. Čiže kamaráti, rodina... Zabávam tu sám seba, lebo som si spomenul na niečo. Píšem v tej knihe, že Stvoriteľ sa nám ospravedlňuje za našu rodinu, našimi kamarátmi. Pamätáte? No, to ma tak rozosmialo. Teraz láska, ale nie je taká. Teda taká. To je ešte taká. U 6. 7. čakry je taká. A tu u 2. čakry je taká pozemská láska. Ale aj nenávisť, dualita. To znamená dobro, zlo, pekné, škaredé, svetlé, tmavé. Tá čakra sa, na tú čakru sa viaže dualita, čiže súdenie, hodnotenie. Ženské a mužské hormóny, to som spomenul, že každá čakra je prepojená s určitou čakrou vnútorného vylučovania a tu sú to tie genitálie práve. A teraz je tu také po emocionálnej stránke takéto otvorenie sa, odovzdanie sa niekomu. Napríklad partnerovi, poštere, susedovi a tak ďalej. Ale odovzdanie sa. Ale je tu aj také, že radosť a potešenie. Nie také, ešte také fyzičné potešenie a fyzičná radosť. A je tu také, že tvorivé energie, to trošku vysvetlím. A dámskému osadenstvu sa to bude možno páčiť. A naozaj to teraz vážnem, chcem to zdôrazniť, je v určitom období života, a táto čakra je medzi 7. a 14. rokom života najaktívnejšia, to znamená dve veci. V určitom veku, nazvime to, čo sme spomenuli pred pol hodinou, prechod, návaly a tak ďalej, sa energie tejto čakry, ktoré sú tvorivé, tá čakra súvisí s kreativitou, tvorením. Má to logiku. Cez tieto sexuálne pudy a čakry tvoríme ďalšie pokolenie. Veď detičky, nazvime to tak. To za prvé. Ale sú tam aj tvorivé energie. Čiže hudobníci, rôzni umelci, sochári a tak ďalej. Ale u každého človeka je jedno, čo robíte, hoci aj v práci, alebo si len sami kreslíte, spievajte si sprche. Hlavne u žien, u mužov to nie je také až také výrazné, ale u žien sa tieto energie z druhej čakry v tom veku prenesú do piatej čakry. A tu je to dôležité pochopiť, že keď si... A ja som... Nie som proti. Ja viem, že nie každý si môže pomôcť sám. Nie každý si nájde maséra, liečiteľa a tak ďalej. A zvykli sme si, že v lekárni si kúpime eutirox, tyroxina, rôzne preparáty na náhradu hormónov štítnej žľazy. Ale keď to budeme užívať, ja nie, ale ženy, 20, 25, 30 rokov, bohužiaľ tieto chemikálie vám zablokujú prenos energií do piatej čakry. Ešte raz nevtipkujem. A to sú potom také tie ženy frustrované, stále nespokojné, nazvime to, nemám rád to slovo, hysterické, výbušné, nespokojné s celým svetom, s ktorou nikto nevie ostať viac ako pol hodiny, lebo je to nepríjemné. A v podstate im dám teraz a hneď rozrešenie, sú v tom nevinne, lebo tie chemikálie naozaj zabránili tomu postupnému, pomalému prechodu energii z druhej čakry do piatej čakry. Keby prešli, tak potom pri piatej čakre vám prečítam, ako fungujú ľudia, ktorým tá čakra funguje dobre. To je za prvé. Za druhé. Veľa ľudí v ordinácii sa mi sťažuje, že nevedia, čo s deťmi, ktoré si v
treťom a vyššie, 7., 8., 9., 10. roku hrajú s genitáliami. A nosia ich ku psychológom, psychiatrom, lebo to není v poriadku a nie je to prirodzené. A ja vám tu hovorím, všetko má svoje hranice, jasné, ale chápete to teraz? Tá čakra je najaktívnejšia od 7. do 14. roku, keď si dieťa objavuje svoju sexualitu, keď si dieťa objavuje svoje orgány. Začne sa s nimi hrať, lebo nepozná to. A táto čakra ho učí, ako fungujú tie orgány. Ešte raz, nenahováram vás, aby ste rob to, budem sa pozerať, nie tak? Chcel som sa trošku prebrať. Ale neutekajte za psychiatrom hneď, ani za psychologom. Ešte raz zdôrazňujem, všetko má svoje hranice. Ale je to prirodzené. To dieťa má najaktívnejšiu čakru od 7 do 14. roku. Nevyvolávajte v nich komplexy, nezakazujte ich, nekrište na nich. A už vôbec ich nezahambujte, čo to robíš tým, nehraj sa. Viete si predstaviť jedna veta, jedno slovo, jedna intonácia od človeka, ktorého si to dieťa váži najviac? Ako vy viete jednej krásnej, slobodnej duši, ktorá sa narodila ku vám, znepríjemniť a doslova pokaziť celý ďalší život? A je jedno, či ste učitelia, učiteľky v škôlke, alebo len rodičia v úvodzovkách. Jedno slovo, jedna veta, jedna intonácia, jedno zahambenie. A to dieťa si to bude pamätať do smrti. A potom sa budete sťažovať, že má partnerské problémy, že je impotentné, nedaj Boh frigidné, že si nevie vychutnať sexualitu, že už má 28 rokov a nemá ešte partnera alebo partnerku, utiahnuté v izbe. Čo keď práve my sme povedali to slovo? Ale nepamätáme si to už, lebo pre nás to bolo také, že prišiel som z práce unavený, frustrovaný od šéfa, a neviem, čo ešte, nespokojný? Ja nie, len hovorím taký príklad. A manželka mi povedala, zase som videla ho hrať sa. A nebolo to Lego ani Batman. Ani Spider-Man, ani Iron Man, nič. A vy tam vôjdete, lebo vy ste šéf, je to vaše dieťa. Prestaň to robiť, lebo ťa zbijem. Koľký z nás to robia? Mám sa vám pozrieť na aury? Radšej nie. Ale uvedomme si konečne pre Boha. Hovoril som to aj v Tatrách. Všetci sme unavení. Všetci sme frustrovaní. Všetci máme strachy, obavy, beznádej. Všetci v tom žijeme. Ale to dieťa nemôže za to v tomto zmysle slova, že sa ku nám narodilo. Jasné, že môže, potom o tom budem hovoriť. Ale nechovajme sa ku ním, ako by sme ich trestali za to, že sa narodili ku nám. No spamätajte sa, ako veľmi ste ich chceli. Ako ste plakali v H&M, keď ste ho chytali, keď bude mať dieťa. Hej, na to si spomente, keď už to dieťa máte. A na to si spomente, kým mu také niečo poviete. A kým ho zoberiete za tým psychologom, psychiatrom. Druhá čakra je aktívna. Tešte sa. Obchytkáva kočky v škôlke. Vidíte, že je správne orientované. No nie je to dobrá správa. Viete, koľko je teraz prihliatých? A množia sa. Vždy sa na to pozrite ako slnečnica. Pozrite sa na to zo strany slnečnice. Za prvé vôbec sa narodilo ku mne. Aleluja. Som mu vďačný alebo vďačná. Za druhé, nebudem kompenzovať svoje nálady a frustráciu na tom Bohovi. Lebo je to Boh. V malom ľudskom teličku. Keby tam s vami žil Boh, zakázali by ste mu hrať sa. Mali by ste tú odvahu? Ja nie. Ja Bohu nezakazujem nič. Ani o mne. Čiže to som tu chcel pri druhej čakre zdôrazniť, naozaj veľmi zdôrazniť. 7. až 14. rok. Netrestajte ich za to, že žijú s vami v jednom dome alebo v byte. Trošku len viac trpezlivosti, pochopenia, respektíve predtým, než im niečo poviete alebo urobíte to, čo vám pripomenie vašich rodičov, lebo aj vám to robili,
Čiže v tomto zmysle slova ste nevinní. Sme obete, obete, obeti, obeti, oba a tak ďalej. 1200 rokov dozadu, 1300 rokov, nie, 1700 rokov dozadu. Lebo sexualita je hriech. No a keby to Adam s Evou nerobili, tak tu nesedíte. Tak by ešte stále boli dvaja v tom raji, nie? Keby sexualita bol hriech. Ja. Takže než poviete niečo svojmu dieťaťu, ktoré je v tomto veku, ale aj menšie sa už hrajú, to je štvoročné, zamyslite sa nad tým, neurobil mi to presne môj otec toto, čo chcem teraz ja urobiť? Alebo matka? Naozaj chcem byť jeho kópia? Nehádame sa práve kvôli tomu, lebo som nesúhlasil s jeho alebo s jej názormi. Nie, nerozumieme sa práve kvôli tomu. Nie, vidíme sa len na Vianoce, keď nám to prikáže cirkev, že musíme ísť k rodine, alebo na Veľkú noc a medzi tým sa vyhýbame kontaktu, lebo si nerozumieme. Čo keď tam je taká nejaká spomienka? A ja to teraz chcem preniesť na moje dieťa. To nech vás zastaví. To nech vás zastaví. Dobre, trošku som sa rozčertil, ale nie som nahnevaný, len takto hrám. Že ste to zapamätali, poďme ďalej. Už neviem, kde som prestal, som sa fakt rozčertil. Aha, ešte mám tie poznámky. Dobre, poďme na podfunkciu, dobre? Podfunkcia. Sťažovanie sa. Každému vždy a všade na všetko. Cítim sa ako obeť. Samoľútosť. Zvýšená urážlivosť. Trvalý hnev, ktorý neviem pustiť a budem nenávidieť aj 20 rokov, lebo. To tu nemám, to tak teraz si vymýšľam. Bolestný pocit viny. Podráždenosť, apatia, letargia, depresia. To sú podfunkcie. Nemám to tu, len dodám, že aj nie neschopnosť vychutnať si intimitu, nemyslím tým ten akt, hladkanie, nežné správanie sa ku partnerovi, prejaviť partnerovi city, prejaviť vôbec city, to všetko súvisí s touto čakrou. Neschopnosť intimity v tom, že neviem sa otvoriť tomu partnerovi poriadne, nemyslím fyzicky, emocionálne, neviem hovoriť s ním takzvane normálne, lebo neviem a bojím sa, či to nebude niekedy zneužité proti mne, keď sa až tak otvorí. Takzvaná neúprimnosť v partnerskom vzťahu. Napríklad neviem sa o tom porozprávať, ako mi je nepríjemné to, čo mi robí už rok, alebo 20, alebo 30, sexuálne. Neviem mu to povedať z nejakého dôvodu. Bojím sa, že budem odmietnutý alebo odmietnutá. Nie som schopný povedať tomu partnerovi, čo by mi naozaj spôsobilo potešenie, keď sme už spolu intimne. To všetko súvisí s podfunkciou druhej čakry. Poďme do nadfunkcie. Túžba ovládať. Ale myslím tým aj sexuálne. To bude ti dobré, čo ja ti robím. A šmitec. Keď si nespokojný, zavolaj Joža. Alebo nespokojná. Ale ja nespokojný môže byť zavolať Joža. Mne sa to už mieša. Čiže zase sme tam, že túžba ovládať, ale nevtipkujem teraz, prvá čakra je túžba ovládať, že máte nad ľuďmi moc a vy ste šéfovia, dávajte im najavo, že vy ste najlepší, najinteligentnejší, a každý, kto má svoj názor, sa môže len mýliť a vy si ho nevážite natoľko, aby ste rešpektovali, že aspoň názor môže vysloviť. To je prvá čakra. Druhá čakra sa naozaj týka emócií, potešenia spoločného a schopnosti, nazvem to škaredo, spolupráce aj v intimných chvíľach. Čiže to som tým myslel, že... Ale sú tu túžby, ale také túžby, hej. Túžba po uznaní, aby vás ľudia uznávali, že vy ste najlepší v tom, čo robíte. Túžba po láske, ale prehnaná. A potom je tu také, že citová vyprahnutosť.
to je paradoxne nie podfunkcia, citová vypráhnutosť, ale nadfunkcia je citová vypráhnutosť. A potom také tie, chcem sa veľmi jemne vyjadriť, lebo to natáčajú, také tie rôzne sexuálne aberácie. Viem, že nesúdime, nehodnotíme a nekritizujeme. Pre každý pár je normálne to, čo teší obi dvoch. Tak by som to definoval. Ale také tie už tzv. Chorobné aberácie, a nejdem to tu menovať, lebo nie, na to tu nie som, to si prečítajte inde, je nadfunkcia druhej čakry, sexuálnej čakry. Citová vypráhnutosť prečo? Vyplýva vám to logicky z toho, čo už som povedal. Túžba ovládať. Túžba mať stále pravdu, ale vo všetkom ešte aj tam, kde myslím ja. Kto by s takou osobou chcel byť dlhodobo? Hej? A to sú tí ľudia, ktorí sa sťažujú. Ja som dokonalý, dokonalá vo všetkom. Všetko najlepšie viem. Ja som ideálny partner. A predsa po mesiaci, po troch, všetci opúšťajú. Poveste mi, doktor, prečo? Tá druhá čakra. Najjednoduchšia odpoveď. Nadfunkcia druhej čakry. Poďme na choroby. Len veľmi krátko, lebo už začínate byť unavení. Hej. Poruchy menštruácie, kandidózne, hubové, plesňové ochorenia pohlavných orgánov, opakujúce sa infekcie močových ciest, prostaty, nadúvanie, krče, hlavne žalúdočné, teda črevné a menštruačné, predčasné plešatenie, bulímia, anorexia, cysty na vaječníkoch, neplodnosť, impotencia, frigidita, problémy s krížami, obličkami, vaječníkmi, testes, alergie, prekvapujúco aj alergie sem patria, ukladanie tuku na podbrúšku. Prečo? Aj vedomé, aj nevedomé odmietanie sexuality, čiže potešenia, vytvára tzv. Tukové vankúšiky. Oho, teraz to je fakt počuť. Asi je to taká téma, že to máte počuť. Tukové vankúšiky na podbrúšku. To súvisí s tou druhou čakrou, lebo si tam vytvárame tzv. Brnenie, alebo brnenie, nie také, že brnenie pokožky, ale také pancier, takú obranu, že vedome alebo nevedome my nechceme tú sexualitu. Z nejakého dôvodu ju nechceme a odmietame ju, vtedy sa ukladá ten tuk od pupku nižšie na podbrúšku. Myómy, to sa mužov v podstate netýka. Myómy u žien, prečo myómy a prečo cysty? Len veľmi krátko tam odbočím. Myómy u žien, keď sa nebudem teraz dotýkať lekárskej príčiny, ktorú keď chcete potom vysvetlím po prednáške, tak si vysvetlíme len tú emocionálnu časť príčin myómov. Je to symbolika ako vždy a všetko je symbolika. Takzvané vnútorné dieťa vo vás nie je uspokojené. Čiže to, čo som už hovoril, nekomunikujete otvorene, nekomunikujete jasne, nepoviete svojmu okoliu, aj partnerovi, ale aj rodičom v detstve, čo by vám naozaj spôsobilo potešenie, prípadne vedome, nevedome tú sexualitu zas odmietate, tak si vytvoríte myómy. Druhý dôvod, taký najčastejší, čo nemám z internetu ani z kníh, ale vidíme to v ordinácii, vedomé alebo podvedomá túžba po dieťati, ktoré neprichádza po tom požehnanom stave. Môže to byť aj podvedomé, že vy si poviete dôvody, prečo ešte nie, lebo najprv auto, potom byt, zariadiť, potom kariéra. Niekedy okolo 45, keď sa zobudíte, že už by ste chceli dieťa, tak vám gynekolog povie, ha, zaspali ste dobu. Hej, a to u tých žien vyvolá, opakujem, ako lekár by som to vysvetlil ináč, ale z duchovného hľadiska je neuspokojená túžba po dieťati, po požehnanom stave, respektíve vo vás to vnútorné dieťa má nejaké potreby,
ktoré buď neviete vyjadriť, ani vedome, ani nevedome, alebo nie sú splnené tie potreby. Vtedy si vytvoria ženy myomy a chlapi si vytvoria zápaly prostaty, zväčšenie prostaty, respektíve nádory v prostate. To sa toho týka. To tu nemám, ale chcel som vám to zdôrazniť. Poďme na pekné veci, aby sme nehovorili o chorobách. Farba. Farba je paradoxne tá oranžová, čo majú na sebe tibetskí mnísi. Štipné, nie? Práve o niečo vraj nie. Má to logiku, potom vysvetlím, prečo to je tak, ale teraz poďme. Farba je oranžová, taká síto oranžová, takže je výhodné nosenie spodného prádla oranžovej farby, takej peknej oranžovej, nevidím tu takú ináč. Možno s troškou fantázie, vy vzadu. To, no nie to. Sítejšie. Sítejšie ako toto, tá oranžová. Spodné prádlo a postelné prádlo. Len ako som povedal o tej červenej farbe spálni a o spodnom prádle červenom spálni, nebude čuču. Čiže spánok nebude. Keď si vy malujete oranžovou spálňu, tak bude tam veľmi aktívna jedna aktivita, ale spánok nebude až taký kľudný. Poďme na kryštály. Všetko, čo je oranžové. Čiže keď si chcete kúpiť kryštál, aby vám urobil rovnováhu funkcie druhej čakry, tak všetko, čo je oranžové, môže to byť topáz, karneol, trošku fantázie aj citrín, ale citrín je skôr žltý. Vône, logicky z toho názvu vyplýva sladká chuť, sladké vône. To znamená hlavne ylang ylang, čistou náhodou väčšina ženských parfémov ho obsahuje, santal, čistou náhodou väčšina v ženských parfémoch ho obsahuje. Potom sa tie ženy čudujú, že si dajú mini santal a idú po ulici a chlapské osadenstvo ide hneď za nimi. Sladké, proste sladké vône. Ylang ylang santal, hlavne s troškou fantázie bergamot. Bergamot, ale bergamot sa už skôr týka tej ďalšej čakry tretej. Čiže ostajme pri tom, že ylang ylang santal, to som už povedal, aktívna je od 7. do 14. roka. Ako si urobiť rovnováhu funkcie štítnej žľazy? Z tých veľa rečí, ktoré som tu mal o druhej štítnej žľazy, sorry. Ja som už pri 5. čakre, druhej čakry som myslel, ale spamätal som sa ešte. Z toho dlhého, čo som hovoril o druhej čakre, z toho všetkého s papierom aj bez, logicky vám vyplynie, že úprimný rozhovor s partnerom alebo s kýmkoľvek, aj farár to môže byť na spovediarni, o sexualite. Ale naozaj, nevtipkujem teraz, s farárom nerozoberajte, radšej s partnerom, iba že by bol váš partner. Ale úprimný rozhovor. Toto nie, toto áno. Toto 50%, toto len 30%, 10%, 5% a tak ideme, že nie. Hej, tak, úprimný rozhovor. Tiež je tu šport, ten je tu veľmi. Šport, pohyb. Spoločné riešenie problémov, ale nemyslíme tu problémov pracovných, iba že by šéf bol váš partner. Myslím problémov takých, ako som rozoberal pred 15 minútami. A mám tu také, napísal som to tam, že vymedziť si hranice. To som už vysvetlil. Toto mi nerobí dobre. Môžeš to opakovať, ale nie so mnou. Tam asi o toho partnera prídete. A teraz poďme na pekné veci. Zvuky prírody. Teraz sa to prebudza každý s každým, ale len medzi v rámci druhu. Nie, že zajačík túži po slnke, len tak. V rámci druhu sa to tam vonku preberá, čiže zvuky prírody. A teraz, tým, že je tu v tom druhá čakra, ja som povedal mesiac, ale aj Merkúr, čiže cukríky MNM, mesiac a Merkúr, si budete pamätať podľa toho, je, ako si ju viete dať do rovnováhy, pozorovať potok, pozorovať vodu, pozorovať more. Čiže vyslovene tým, že tá čakra usmerňuje hospodárenie s vodou, tak pozorovanie vody, byť pri vode, teraz tým manželkám dôjde, prečo manžel a rybár sú takí aktívni v posteli, keď presedí 5-6 hodín pri vode, no prečo mu nefungovalo, nie. A teraz ešte niečo, tým, že mesiac, je svit mesiaca. Beethoven asi vedel, prečo o tom napísal sonátu, že svit mesiaca.
hluchý bol, ale to tomu asi ešte fungovalo. Naozaj svit mesiaca a hlavne svit mesiaca, ktorý sa odráža na vode. Je jedno na akej vode, či stojatej, či tečúcej, ale svit mesiaca na vode. Keď tam sa posadíte a budete to pozorovať, teraz už schytajte kliešte, ale rozhodne vám to uvedie druhú čakru do rovnováhy. OK? Vítajte naspäť. Očividne vás téma o druhej čakre dosť roztatárila. Vyššie? Love me tender. Love me sweet. No, ideme na to. Takže bolo tu niekoľko otázok, ale niekto z vás sa ma opýtal takú otázku, že čo s partnerom? Nebudeme hovoriť, kto to bol, ale určite každého z vás sa týka čo s partnerom alebo čo s partnerkou. Preto som ju poprosil, nech mi dá povolenie, aby som odpovedal verejne a nepoviem, kto sa to pýtal, samozrejme. Čo s partnerom je taká otázka, že bol veľký boom alebo nebol veľký boom. Stephen Hawking pred pár týždňami zomrel, venoval celý život vede, ktorý neviete, kto to je, tak taký metafyzik, vedec. A celý život venoval materiálnu, fyzike, metafyzi, všetko. A viete, čo boli jeho posledné slova 2 týždne pred smrťou? Prezrel ako Einstein a keď sa ho opýtali, tak povedzte, bol ten veľký tresk alebo nebol ten veľký tresk? A jeho odpoveď sa mi veľmi páči. To len Highlander by také povedal pri všetkej skromnosti a úcte. Není to jedno. Geniálne. No není to jedno. Keď jeme, čo jeme, pijeme, čo pijeme, dýchame, čo dýchame, partnerské vzťahy nám nefungujú, útočia na nás, otočujú. Není jedno, či bol veľký tresk alebo není. Sme tu a teraz. A žijeme tak, aby sme si to, čo najmenej neznepríjemnili, a aby sme to svojmu okoliu čo najmenej neznepríjemnili. Čiže otázka, čo s partnerom, áno, je, sme v téme, súvisí s tou druhou čakrou, ale to je tak široká otázka. Individuálne v ordinácii to viem zodpovedať každému z vás, ale povedzme si jednu veľmi starú vec. Čo s partnerom, keď to nefunguje? Nevymyslel som to ja, je to stará taktika boja a predchádzania boja medzi kmeňmi pred niekoľko tisíc rokmi. A je to veľmi jednoduché, ale veľmi, veľmi ťažké. S partnerom, kde to nefunguje, myslím, nie to, ale celkovo. Nie druhá čakra, ale celkovo. Povedzte si, posadíme sa v útorok večer a ty mi bez prerušenia 30 minút povieš, čo ti na mne nesedí, čo nerobím správne podľa teba a čo si myslíš, prečo nám nefunguje vzťah. 30 minút. Ale vy sa nesmiete ozvať tých 30 minút. Ani keby neviem, aké nehorázne osočovanie, útoky na vás mal a tvrdil, že vy môžete za všetko, buďte ticho a pozorne ho počúvajte. 30 minút je jeho čas. Vyspíte sa na to, ale vy sa neozvete, vy ho len počúvate. Prípadne si robte poznámky. 30 minút je jeho. Neozvete sa, počúvate ho. Je jedno, čo hovorí, nevybuchujte, nereagujete, seďte a počúvajte ho. V stredu sa zídete zas a vy máte svojich 30 minút. Ale on sa nemôže ozvať. Akonáhle sa niekto ozve, neháčte taniere, nehádajte sa, vstaňte a choďte radšej spať. Nemá to význam. Lebo zase dojde k boju a zase dojde k nedorozumeniu, zase tam bude len boj. Choďte spať. Hotovo, zatiaľte si inkognito alebo neviem čo. Choďte spať. Nikto sa nemôže ozvať, len ten hovorí, ktorý má svojich 30 minút. To je streda. Nemusí to byť ten deň, vymýšľam si. Vyspíte sa, ale on sa nemôže ozvať. Vo štvrtok sa zídete a každý má 15 minút a povie, ako by chcel ten problém riešiť. Čo očakáva od toho druhého, aby zmenil, nezmenil, čo mu na ňom nesedí a čo si myslí, čo cíti,
že by ten vzťah ešte mohol fungovať, ak ešte chcete fungovať spolu. 15 minút. 15 minút on povie, čo očakáva od vás. A ďalších 15 minút, to je už aj podľa dnešnej matematiky 45, spoločný rozhovor. Ty to, ja to. Nechoďte do hádky, nereagujte, len objektívne povedzte, čo očakávate od toho druhého. 95% vzťahov, ktoré nefungujú, sa týmto vyriešia. Ja viem, že sú psychológovia, psychiatri, mediátori. Môžete toto riešiť aj pred takýmto nejakým fundovaným odborníkom, ale ak je tam ešte vôľa, hoci ešte nejaké city, ostať s tým človekom, nemyslím tým spoločnú hypotéku, deti, leasing, dedičstvo, zlato rodiny, to není spoločné, to je prvá čakra a to by vás vôbec nemalo spájať, naopak, to by vás malo rozdeliť. Myslím tým city, že nehľadám na ňom to, prečo ho chcem nechať, ale nájdem na ňom to, prečo s ním chcem ostať. Ale to, prečo ho chcem nechať, mu poviem v tých 30 minútach, alebo v tých 15, čo by mal zmeniť. Toto urobte. Čo s tým partnerom? Toto urobte. A vždy sa môžete inteligentne, jemne, nežne, nie s rozumom, s citmi ešte stále rozísť, ale dôstojne. Vždy si spomeňte, hovoril som to na nejakej prednáške už určite, že ten, v kom teraz vidíte svojho najväčšieho nepriateľa, lebo vás podviedol, lebo, rok, 20, 30 rokov, už ho máte dosť, niekedy ste predsa s ním chceli byť. Niekedy tam boli predsa tie city. Niekedy sa vám pre niečo páčilo, veď neboli by ste s ním, keby nič nefungovalo, ale že vôbec nič nefungovalo. Tak zohrejte tie city. Na toho 25. januára 1982, u tej konkrétne osoby, čo sa ma pýtala, a nepovedala mi to, ale vidím, choďte naspäť do tých citov a rozprávajte sa s tou osobou, ako by tie city tam ešte boli. Nedávajte tam nenávisť, hnev, zlomyselnosť, neveže, nedávajte to tam. Veď to ubližuje aj vám, aj jemu. Uvedomte si, že obidvaja trpíte takisto. Ani jemu tá situácia nevyhovuje. A keď to nevyhovuje, prečo v tom pokračovať? Lebo žijeme spolu 20 rokov, 30, máme deti, vnúčata. Opakujem vám na každej prednáške, narodili ste sa sem, do týchto tiel sami, a sami budete umierať. Nebudú tam ani vnúčata, ani nikto. Koniec. Sami to telo opustíte. Vy nemáte čo stratiť. Ešte raz, vy nemáte čo stratiť, ale získať môžete. Zahrejte tie city naspäť. Spomeňte si na prvé rande. Chvála Bohu, v jej časoch ešte neexistovali ani SMS-ky, ani maily, nič. To bolo rande, prípadne pevná linka, keď musel zavolať jej mamke, či ju pustí von. Lebo to vidím, že to tak bolo. Zahrejte to tam naspäť. Choďte naspäť. Nevidíte v tom partnerovi, ktorého už nenávidíte z rôznych dôvodov. Nech čokoľvek urobil, alebo v tej partnerke, nevidíte v ňom nepriateľa. Nevidíte v ňom alebo v nej to zlo, ktoré z nej ide teraz. Každý z nás máme svoje osobné dôvody, aby sme tých druhých nenávideli. Každý z nás to má. Ale na čo to robíme? Sme tu 50, 60, 70 rokov v tých telách. Na čo tu trpieť zbytočne? Ak sa dá, ukončte to. Ale predtým, než to ukončíte, urobte všetko preto, aby to mohlo fungovať ďalej. Ešte raz, nesedí pred vami ten človek, ktorý vás podviedol, zavádzal, oklamal, podvádzal a tak ďalej. Nesedí pred vami. Pozerajte sa na to telo, že v tom tele je duša, prípadne duch. A tá duša a duch vám neublížili. Ublížil ten rozum, ten mozog. Lebo ten človek nepočúval svoje city a urobil to, čo urobil, alebo neurobil, čo neurobil a nepovedal, čo nepovedal. Ale to není on. To bol rozum, to bol intelekt, veď budeme tam za chvíľku pri tých čakrách. Rozum ide vždy proti vám. Viem, že to znie paradoxne, ešte raz. Rozum a intelekt ide vždy proti vám. Pri vás stoja len vaše city, nič viac nestojí pri vás. A city si, ako pamätáte, som hovoril pred hodinou a pol,
odnášate zo sebou do tzv. Akáši kroniky ľudstva a odnášate si to zo sebou v tých telách energetických alebo etrických, alebo ako to ľudia volajú, aure, si tie city odnášate. Keď si odnášate tie city, tak si odneste tú neobmedzujúcu, neohraničujúcu, bezhraničnú lásku. Nie je zlomyselnosť, nie je nenávisť. Pozrite sa von, koľko toho tu je. Všetci nenávidia, sú frustrovaní, nespokojní z rôznych dôvodov. Aspoň vy, čo toto počúvate, to zmente. Nezmení to nikto za vás. Ježiš už nepríde vás zachrániť. To je volovina. Druhý príchod. Hej, veď vo vás to je. Vo vás sa to má, on tam na vás pozerá a hovorí, Jožo, tá prebuď sa už konečne. No. Neprídem kvôli tebe sem trpieť druhýkrát, aby ste ma zase ukrižovali. Čo keď tu je? Ha? OK. Takže, skoro si nemáte, rozplakali, alebo ja sám seba. Čo s tým partnerom? Ešte raz. Zohrejte tie city. Nevidíte v ňom nepriateľa. Neobviňujte ho. Každý má svoje problémy. To s tým partnerom. 30 minút vy, 30 minút on, 15 vy, čo očakávate, 15 on, čo očakáva a 15 spoločne. A ak to krachne aj vtedy, poboskajte sa, povedzte si, vážim si ťa, ctím si ťa, mám ťa rád, mám ťa rada, poďme všetci svojou cestou. Máme hypotéku, vyriešime, to sú všetko materiálne veci. To nič si z toho nezoberiete so sebou tam, kam všetci tak túžite. OK, to s tým partnerom. Trošku som sa zase rozčiatil. Sorry. To sa páči, Jelenke? Mne nie. Nech sa páči. Má. Nechcem, aby bola hystéria z toho teraz, ale fakt. Aha, otázka bola, že či má nástrih hrádze pri pôrode dopad na tú prvú čakru. A moja odpoveď bola, definitívne má. Len nechcem, aby ste odtiaľ odišli bez nádeji, že už ma operovali na piatich miestach, rozrezali mi brucho krížom, krážom, čiže mi poškodili čakry. To už nezmeníme, to je to isté téma, ako bolo v Mojmirovciach, transfúzia, cudzia krv, cudzie programy. Nerobme z toho hysteriu, nezmeníte to. Čiže áno, tie čakry sú teoreticky energetické. Aj meridiány sú energetické. Ale všetko je energia. Aj to telo je energia. Čiže tie vibrácie tým umelým zásahom lekárov a chirurgov, úrazov, tí na tom urýchlovači karmy, tí motorkári, čo končia veľmi rýchle svoju karmu, len nie čistú. Alebo rôzne úrazy, pády, no oni robia úžasnú prácu. Zubár, chirurg, nemôžete, ako som povedal, niekde, už neviem kde, že nie vy, niekto, prasnutá cieva, vyteká krva, ktorý začne meditovať a spievať Om Mani Padme Hum. Z toho rozumie aj tak tento slovo, že money, že peniaze. Hej? Čiže keď ide o mechanické veci a zuby a takéto veci, to treba riešiť a treba to riešiť aj na fyzikálnej úrovni. Čiže neobviňujme teraz chirurgov, rozrezali mi tu, ma tu, čiže mám poškodenú druhú čakru, aj tretiu, ideme na súd a ten chirurg to nemá robiť. Nie tak. Je situácia, aká je. Bol som operovaný, dostal som krv, OK, som v tejto situácii, vyťažme z tejto situácie maximum. Čiže keď sa to už stalo a nevieme to zmeniť ani ten chirurg, ani ja, aspoň sa o tú čakru postarám. Čiže kúpim si kryštál tej farby, očistím si ho, nabijem si ho, ak to neviem, dám to niekomu, kto to vie, ale takému, kto to naozaj vie. Mám to prádlo, mám to povlečenie, či čo to je, posteľné prádlo. Pozerám sa na západ slnka a proste vyťažte z toho to maximum, ktoré ešte môžete. A nechoďte naspäť do minulosti. Ste tu a teraz. Tu a teraz riešime prítomnosť. Operovali mi pred 15 rokmi a poškodili mi. Ste tu a teraz, riešte to teraz. S tým
aby ste urobili preto čo najviac. OK? S láskou. Nerobme z toho hysteriu, neobvinujme sa. A to je jedno, o čo ide. O zubára, čo vám tam dá nejaký implantát a od tej doby vám nefunguje žlčník. To bohužiaľ všetko má vplyv a o tom budeme hovoriť v Piešťanoch 15. maja na tej prednáške, ako veci okolo nás, symboly a diania o naše životy, jasne, že ovplyvňujú. Ja to nenosím náhodou, ten kríž, aj vy nenosíte nič náhodou, aspoň dúfam. Tetovania, všetko to má dopad. Ale keď už som v situácii a neviem to zmeniť, tak za prvé to príjmem, za druhé nejdem do minulosti, lebo to nič nerieši, vyvolám si zbytočnú hysteriu tým, a za tretie vyťažím z toho maximum. Pamätáte, na niektorej prednáške som hovoril, nech stojíte pred akoukoľvek situáciou, je jedno, strata práce, rozvod, súd, čokoľvek, minimalizujte maximum. Čiže posadím sa, dýcham do toho brucha, ukludním sa, dám si deci vína, piva, čokoľvek, čo ma trošku uvoľní, pol deci nie, a nesrandujem, to nefunguje, urobí vás to ešte agresívnejším a nervóznejším, ale niečo, čo máte radi, ani cola, Fanta, Sprite, Red Bull, nie? Niečo príjemné, tmavé pivo, hociaké, ale za toto neprežeňte, nie že 5 litrov za večer, ale nechce trošku uvoľnenejší. A rozoberiem si objektívne, dobre, som v tejto situácii, čo najhoršie sa môže stať. Čo maximálne sa môže stať. K čomu dôjde. Si objektívne rozoberiem. A potom v kľude, zase ešte stále dýcham do brucha, čiže nie hysteria, neuróza, cirkus, rapel a hádžem sa o zem, ale dýcham, prípadne počas meditácie sa opýtam, tam budem pri 5. 6. čakre, svojej duše, kto som, na čo som tu, aký je môj plán. Toto, keď som si privolal tú situáciu, mám dostatok energie ju a riešiť. Tak ukáž mi cestu. Urobte to. Hovorím vám často, neverte mi, urobte to. Praktizujte to. 10 minút ticha denne. A pýtajte sa svojho anjela strážneho, svojej duše, doslova čokoľvek. Ešte aj to, ako si máte kúpiť zubnú kevku, fakt to funguje. Len keď vás neosloví, neviem, čo si tam vymyslím teraz, sused, že parkujete na jeho mieste a máte preparkovať, vy to preparkujete? Jožo, áno, ďakujem, pomohli ste mi, ten. Viete, že kvôli nemu spávam v hoteloch a nejdem do vlastného bytu. Chore, nie? Ale čo povedal Ježiš? Keď ma udrú do tejto tváre, nastavím druhu. Keď mi ukradnú kabát, dám ešte aj toto, čo je pod tým. Tak ja to robím. Idem na hotel, dajú mi tam miesto, aj plávať môžem. Ja som vlastne Jožovi vďačný. Ešte ma cvičí aj odpúšťania. No, ale odbočil som. Čo som teraz chcel povedať? Nie, tam sme boli. Kľud 10 minút denne nie je tak veľa. Posadíte sa, fakt, keď vám to chutí, deci vína, popíjajte a rozoberte situáciu. Toto sa najhoršie môže stať. A urobte aj vo svetskom materiálnom svete, tomto, tej tretej dimenzii, všetko, čomu sa môžete vyhnúť ešte. Ak sa už nemôžete vyhnúť, tak to príjmite. Neviem to zmeniť. Zrejme, to je to najlepšie, na čo teraz máme, my dvaja v tej situácii, alebo traja, alebo piati. A za tretie, čo keď to, čo predo mnou stojí, si naše duše zvolili? To už je dôvod nenávidieť nikoho, kto vás nenávidí. Nehnevať sa nikoho, kto sa na vás hnevá. Neosočovať nikoho, kto vás osočuje. Casino Las Vegas. Prišli sme sa sem, ďakujem, hrať. Nechajte, dobre to je. Hej, nech sa páči svetlo. A iným ľuďom sa vo mne páči svetlo. A páči sa mi vaše svetlo. Čiže rozoberte si tú situáciu. Áno, urobte materiálnom svete, čo len môžete. A potom sa venujte duchovnému svetu. Odpúšťajte dookola. Odpúšťajte. Není jedno, či bol veľký bum alebo nebo. Není jedno, či on, Ježiš, mal modré oči alebo hnedé, alebo ani nemal oči. No nie je to jedno. Aké má vlasy ako ja, alebo dlhšie, alebo svetlejšie, alebo tmavšie. Ako vyzerá Budha? Není to jedno.
Veď na to vám odpovedal Stephen Hawking a teraz vám odpovedá Highlander. Je to úplne jedno, viete prečo? Prišli sme sa sem hrať. Je to len hra. A každý si odohrá svoju úlohu. Aj rakovinka si hrá svoju úlohu, aj myom, aj cystina na štítnej, aj na vaječníkoch. Je to len hra. Vy nemáte čo stratiť. Vy nikdy nezaniknete. Ste krásny, slobodný duch. Nie duša, duch, to potom vysvetlím. Není to jedno. A viete čo? Není to jedno. Není to jedno. Lebo v okamžiku, keď opustíte toto telo, ktoré ste si, nie moje, vaše, každý si opustí svoje, není jedno, ako ho opustíte. Lebo keď ho opustíte v hneve, v nenávisti, v zlomyselnosti, v nevraživosti, v žiarlivosti, v obavách, strachu a beznádeji, taký život si naprogramujete do ďalšieho tela. Dosť veľký prúser, nie? No je. A v ďalších životoch si to budete vyrovnávať. Neodpikávať, není to trest, je to dobrodenie. Dám ti, ty Magorko, ďalšiu šancu to napraviť. Nehovorím vám. A Jožovi by som dal pár šanci. No není to jedno. Uvedomte si, čo som povedal na úvod tohoto tu, toho nášho stretnutia, že v tomto tele, a teraz zvážnem trošku, čo nemám až tak rád, lebo natipkujem, v tomto tele sa uchovávajú všetky city. Nie spomienky, nie situácie, city sa uchovávajú. Čiže keď opustím telo, ja tie city beriem so sebou. Prečo ho neopustiť s tým, bolo to tu všetko krásne. Trikrát rozvedený, 10 detí, všetci ho nenávidia, osočujú, 20 partnerov, ex-partnerov, svokier, všetko. Aj takto tu bolo krásne, kasino Las Vegas, hrali sme sa. A ďakujem za úplne všetko, čo som zažil. Pozor, neučí vás teraz Štefan bezohľadnej, egoistickej, nadvládnej arogancii. Toho vás neučí Štefan. Ten s modrými očami a druhými vlasmi povedal, nerob, čo nechceš, aby robili tebe. Nehovor, čo nechceš počuť o sebe. A tak ďalej. Sú tam určité hranice. No ale všetci zažívame čokoľvek. Takzvané chyby. Čo je potom nám ľúto. Len sa za to neodsudzujte. Len to príjmite. Bola to hra. Bol som tu, Bože, ďakujem ti pekne. Rozlial som vodu, pokazil som trošku detské ihrisko. Vrátim sa, napravím to. Ak sa to dá, napravte to v tomto živote. To je tých 30 minút, 15 a 15. Ale aj vtedy sa nerozíte tak, že ty Magorka, nenávidím, polovica domu, všetko je moje. Kašliť, choďte preč. Čo budete robiť s tými peniazmi? O chvíľku stratia hodnotu. Čo potom budete robiť? A vy ste kvôli ním skýtali rakovinku, vysoký tlak, žalúdočné vedy, lebo 8 rokov bojujete o peniaze sestra s bratom z domu mamky, ktorá zomrela a tam sa točí v hrobe, že nemala inače nechať nič, mala ísť do Las Vegasu a prehrať to, hotovo, koniec. Teraz by sa aj deti nehádali. No nie je to lepšie riešenie. Keby sme aspoň vedeli, kedy zomrieme, že? Že presne. Že dátum má čas. No dobre, kde som sa odbočil, odtiaľ zase pre Boha. Partneri. Vždy sa... Dobre, môžeme ísť ďalej. Týmto tempom to budeme do 6:00 do rána.